Čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa. Tak ako sa začiatku som si natiažil drevo. Potom som skapal. Som si natiažil zo pár uhlia na vypekanie niečoho. Potom som si tu natiažil nejaké irony. Vycraftil som si Iron Pickaxe, potom prišiel Fiflock 20 a spolu sme sa vystavali zo začiatočnej basy. Potom sme našli Viju a sami počúvajte moju reakciu. Yes, Village, to máme vyhraté! Natiežili sme si nejaké drevo a potom sme sa tu zabývali. Išli sme si do podzemia natiežiť nejaké veci a našli sme toto. Ja idem po tie dia tam. Tak to čo je za kýva? Ty kokos. Aha, ďalšie no, jedna dia. Jedna nie je iba, no tak nič. Aha, dve sú. Tam, tu na sú ešte dve. Tri. Okej, okay, mám 5 dia. A ďalšie? Nevadí, okej, okay, tak vyvezmi. Okej, okay, jeden je. Potom sme našli ametistovú jaskyňu. A ďalší dia pri nej. Nice. Tak, počkaj, tu ich je viac ako 8. Tu nám je pavúk. 20. Počkaj, tu ich je 10, nie? 10 diamantov pri sebe. 11. 11 dia pri sebe. Čo? A mám ďalšie dia. Nice, aha. A poďme stať o to preč, mám. Dobre, pôjdeme preč, len asi ešte nevyťažiť moje dia. A potom sme išli naspäť do village. Potom som dal Fiflokovi všetky moje dia a vycraftil mi dia armor. Potom sme si tu položili enchanting table. A môžeme enchantovať. A hneď potom sme sa vrátili naspäť do cavey. Filip ide natiažiť nejaký obsidian a ja idem ďalej. Potom sa prepojil Kamkok a natiažil som si nejaké tieto ametistové bloky, ktoré vydávajú celkom pekný zvuk. Filipa odbuchol creeper a potom som za restovnou našiel diamanty. A ďalšie. A potom sme sa vrátili domov, mali sme u seba dosť vecí. A enchantovali sme si veci takto. Protection 1 na moty, Feather Falling 1, dobre. Tak ja si dám aspoň Protection 1 na chest plate. Mm-hmm. Efficiency 1, Unbreaking 1 na pickaxe. Efficiency 1 na sekeru. Protection 1 na helm. Protection 1 na kaloty? Yes, Protection 1 na tom, na helme. Tak je projectile protection a protection 1. Kámo, treba mi jeden level. Beriem sharpness 1 na meč. Pridal som tam nejaké tie bookshelfy. Tak ľudia, zobrali sme si s Filipom všetky naše vzácne veci aj všetky veci a ideme sa stiahovať z našej dočasnej village. Pripojil sa tu Vojta, jeden hráč zo žltého týmu. Tak sme našli džunglu. Tak ľudia, ako môžete vidieť, už som tu prišiel na ostrov, trochu sa tu idem zabývať, no. A teraz vám ukážem, ako idem stavať house. Oh,
Čaute ľudia, ja sa s vami lúčim s týmto môjim pekným barákom. Ak sa vám video páčilo, môžete dať like, môžete mi dať aj odber. Uvidíme sa v ďalších videách, zatiaľ čau.